Skutočný 13. dôchodok sa po rokoch konečne a definitívne stáva realitou. Jedna zo zásadných predvolebných priorít Hlasu je splnená. Parlament definitívne schválil náš návrh na zavedenie skutočného a spravodlivého 13. dôchodku. Hlas, sociálna demokracia, pred voľbami jasne povedal, že vstúpi len do takej vlády, ktorá bude garantovať zavedenie skutočného 13. dôchodku. Neprekvapilo ma, že liberálne strany ako SAS a PS dnes toto rozhodnutie nepodporili. Aj z toho je zrejme, že vstup Hlasu do jasne sociálne orientovanej vlády bol jediným možným a správnym rozhodnutím. Takto sa prezident Peter Pellegrini vyjadril k zavedeniu skutočných a spravodlivých 13. dôchodkov. Chcem, aby si seniori tento moment zapamätali z dvoch dôvodov. Po prvé, že to bola strana Hlas, sociálna demokracia, ale aj celá vládna koalícia, ktorá dala takýto predvolebný sľub seniorom a zároveň sa zaviazala v programovom vyhlásení 13. dôchodok v tejto podobe prijať. A po druhé, chcem seniorom povedať, aby si tento moment zapamätali aj preto, lebo 13. dôchodok v tejto podobe nemusí byť samozrejmosťou. Vieme veľmi dobre, že už v minulosti bol 13. dôchodok v takomto nastavení prijatý, ale predchádzajúca garnitúra ho v rozpore so svojimi predvolebnými sľubmi zrušila. V minulosti mal 13. dôchodok viaceré podoby. Bol v podobe vianočného príspevku, potom v podobe sociálnej dávky, viackrát sa menil a ako som povedal, dokonca bol zrušený. Tentokrát už ide ale o skutočný 13. dôchodok. 13. dôchodok bude poprvýkrát dôchodkovou dávkou a bude stanovený ako priemerný dôchodok za predchádzajúci rok. Teda 13. dôchodok bude vyplácaný vo výške priemerného dôchodku za predchádzajúci rok. Priemerný dôchodok ako kritérium sme zvolili kvôli tomu, aby sme v 13. dôchodku kombinovali zásluhovosť aj solidaritu. Pretože v takomto prípade rovnakú sumu dostanú aj seniori s nižšími príjmami, ale aj s tými vyššími príjmami. Považovali by sme za nesolidárne, pokiaľ by sme 13. dôchodok stanovili vo výške riadnych dôchodkov, lebo v takomto prípade by tí dôchodcovia s nižšími dôchodkami mali opäť ten 13. dôchodok nižší a naopak tí dôchodcovia s vyššími príjmami by mali opäť ten 13. dôchodok vyšší. Takto je to podľa nás spravodlivé, rovnaká suma pre všetkých dôchodcov bez ohľadu na ich príjem. Ďakujeme ti za sledovanie nášho videa. Budeme vďační za každý odber, like alebo koment.